ty si sa vymluvil, že nemáš úbor a ona ti povedala, že však môžeš cvičiť aj bez úboru. To ja ríkam, fakt to bol Terminátor. Mne sa stalo, že mi raz hodili volejbalovú loptu do hlavy. To bola vybijaná. Ja som odmietala hrať vybijanú práve kvôli tomuto, pretože keď sme boli akože starší, deviatáci dajme tomu, chalani mali strašne veľkú silu v rukách a oni hádzali tie lopty úplne ako rakety, nejak jak bomby. A kvôli tomuto som nechcela hrať vybijanú, pretože som sa bála, že tie vole ma proste nejak nešťastne trafia a odbijú mi mozog. A učiteľka samozrejme, že ne, pekne to proste budem hrať, že žiadne akože vymilovaní sa takéto, takže som to teda musela na silu hrať. A samozrejme ma potom nejaký teda spolužiak vybil a presne do hlavy ma trafil. A myslela som si, že mám asi otras mozgu. Akože neviem, k čomu je dobré, keď musíte, kápete, keď nutíte to decko hrať nejakú hru, ktorú vyloženie hrať nechce, myslím, akože na telesné, áno. Alebo viem, že na strednej sme hrávali stále volejbal. Mne volejbal jednoducho nejde hrať, pretože neviem tak dobre odpinknúť tú loptu, ale museli sme to hrávať. Prečo sme nerobili nejaké lepšie aktivity, nejaké zábavnejšie? Ja som nemala rada futbal z toho dôvodu, že ja som sa bála, že ma tiež ten akože tá lopta trafí do ksichtu. Celkovo, aj keby, že teda hrávam fotbal, aby som sa bála. Ja sa divím tým ľuďom, čo ten fotbal hrávajú, že sa tak neboja, že im to niekto trafí do ksichtu jedného dňa. Ja by som potrebovala hrať fotbal s nejakou maskou na hlave, jak majú oné hokejisti. Keď ešte nemajú 18, nemajú mriežku na ksichte, to by som potrebovala ja pri futbale. Alebo proste pri hociakom športe. Boha strach z lopty je Itrono. Maj píše, môj spolužiak hodil loptu na vybijanej na moju sesternicu a jak sa to snažila chytiť, tak si skoro zlomila prsty. No akože lopty sú v tomto fakt nebezpečné, no. Viem, že potom na strednú, keď som chodila, tam som celkovo odmietala cvičiť, pretože naša učiteľka na základke mi úplne znechutila telesnú, pretože ona bola fakt akože trochu inde mi prišlo. Dajme tomu, že sme behali na telesnej 600 metrov na známku. Ona bola úplne ako Rambo, ty kokos, všetko na známku. To je tak asi síce bežné, ale ona bola fakt jak nejaký Terminátor. Po nás hulákala, ale sama by podľa ma neodbehla nič. A mala som takú spolužiačku, ktorá bola trošku akože objemnejšia a tým pádom nevedela proste rýchlo behať, áno. A celkovo nemala tú výdrž takú, jak nejaký 40-kilový spolužiak, áno, v 8. triede, dajme tomu. Tak sme teda behali tých 600 metrov a teda moja spolužiačka to odbehla za nejaký pomalý čas, tak dostala pečku a do toho jej ešte vynadala, že nech so sebou niečo robí a že nech proste behá rýchlejší. A úplne akože hnusná bola vtedy na ňu a to bolo akože, nechápem ten prístup. To, že tomu decku vynadáš, že za to, že je tučné, alebo za to, že proste nevie rýchlo behať, tak tomu nepomôže. Takýmto prístupom sa rýchlejšie behať buď nenaučí, alebo ani nebude chcieť akože rýchlejšie behať. Maximálne stratí motiváciu so sebou niečo robiť pri takomto prístupe. Čiže akože prístup fakt, že nulový, nula bodov. Tým pádom akože aj mne sa tá telesná dosť nechutila týmto jej prístupom, pretože bola celkovo akože agresívna. Ja som za celú strednú cvičila menej než za jeden rok školský na základke. A našťastie nás mali už takého akože viacej pohodového telocvikára, tento mal celkom akože na háku, chodili sme do posilovne s ním a on bol taký, že proste niečo robte. Som si sa dal na lavičku a držala hubu. Prípadne som si išla iba tak, že loptu zahádzať na koš. Ping-pong sme išli hrať, ale to mi vôbec nešlo. Alebo badminton, to mi išlo ešte horšie, takže... Ježiš, Wifi píše, že díky Ogi si spomenú na svoje trampoty z mého života. Najlepší sranda byla hrať vybijenou s tenisovými míčky, akurát od pár lidí sme tam měli, když to člověk dostal do hlavy, tak myslel, že ji nemá. Ty vole, vy jste normální, s tenisovými míčky, vy mi trafíš hlavu a už ji nemám, fakt reálně bys mal nějaký otras mozgu. Tělocvika, že na bývalé škole nezajímalo, jestli máš zlomenou nohu a nemůžeš cvičit, buď máš pětku nebo budeš cvičit, no tak to bylo na základce u nás. Ty jsi se vymluvil, že nemáš úbor a ona ti povídala, že však můžeš cvičit aj bez úboru. To ja ríkam, fakt to bol Terminátor. Viem, že v treťáku sme si mohli vybrať, či budeme chodiť na telesnú alebo na divadlo. To bolo nejaký úplne že special predmet vtedy, že divadlo, došiel nás to učiť nejaký týpek, čo normálne robí v divadle. A Hriana píše, my sme mali na základke učiteľku, ktorá chcela potvrdenie od doktora, že máme krámy, keď bola telesná. No u nás to bolo tak, že aj keď si mala krámy, tak si musela cvičiť. Proste učiteľka bola taká, že no a to, že krvácaš. Cvič. Ale viem, že potom vlastne, keď bola tá korona, tak keď sme išli do školy na tých pár dní,
tak sme mali už nejakú tiež premotivovanú učiteľku, čo mala vyštudovanú vysokú školu, ty vole, z telesnej výchovy. A tá bola tá riadne premotivovaná. To bola podľa mňa nástupkyňa nejaká tej učiteľky zo základky. Asi sa inšpirovala. A čo sa mi páčilo, bolo, že mali sme v škole akože nakúpené kolobežky a vyhlásila raz, že ideme na kolobežky, nekam do Rytina, konec mesta sa, oné. Tak sme akože išli. Vonku zima jak v ryti, akože. Normálne sopel som mala všade zamrznutý. Nestíhala som, ja neviem, či bola moja kolobežka taká na hovno, či zrovna tá moja bola nejaká vadná, alebo či ja som bola proste úplne akože mimo. Nestíhala som, bola som normálne, že kilometer od nich všetkých. A čo sa mi páčilo, bolo, že prišli do určitého bodu, tam si dali pauzu na nejakých pár minút. Mi ich konečne dobehla, úplne udýchaná, že ty vole, konečne. A v tom oni, že no, tak ideme naspátky do školy. A ja kúkam, že ste normálni? Akože teraz som sem konečne došla, ledva dýcham, ty vole, nevládzem absolútne, som pozadu od vás od kilometr a vy, keď ste už krásne akože odpočinutí, prihlásite, že ideme naspäť celú tú trasu, čo sme jeli. Si akože šíbe vám, ne? Takže potom som bola opäť, ty vole, kilometr pozadu. A strašná zima bola. U nás sa vyhrážal, že keď si zabuchneš telesnú trikrát, budeš cvičiť na haty, ježiši. Kroky píše, ja som si vybavila papier na astmu na strednej, takže easy. Som si vždycky vravala, že ti si nespravím nejaký úraz na schvál, aby som bola tiež oslobodená. Kúpam, ja mám celý papier zmoknutý a na nič nevidím.